Čaute a vítajte. Dnes tu máme ďalšiu poviedku od Lovecrafta s názvom Alchymista. Vysoko, ako koruna trávnatého vrcholu konúceho sa pohorku, ktorého svahy boli pri úpeti porastené pokrútenými stromami pralesa, stál starý zámok mojich predkov. Po stáročia jeho vznešené cimburie chmúrne pozeralo na divoký a trsný vidiek okolo. Slúžilo ako domov a pevnosť pyšnému rodu, ktorého významný rodokmeň je dokonca starší ako machom zarostené steny zámku. Vekovité vežičky poznačené búrkami generácií a drobiace sa pomalým, ale mocným tlakom času tvorili v čase feudalizmu jednu z najviac obávaných a mocných pevností v celom Francúzsku. Z jeho predprsní, opatrených strieľňami a z ozbrojeného cimburia sa bránili baróni, kniežatá a dokonca králi. Avšak nikdy sa jeho priestranné komnaty nerozozvúčali krokmi dobyvateľa. Ale všetko sa od týchto slávnych rokov zmenilo. Chudoba, len málo nad úrovňou zúfalej biedy, spolu s pýchou mena, ktoré nedovoľovali zárukovú činnosť, zabránili potomkom môjho rodu zachovať panstvo v pôvodnej nádhere. A padajúce kamene múrov, zarastené parky a vyschnutá a zanedbaná vodná priekopa, zle vydláždené nádvoria a hrútiace sa veže vonku. Rovnako ako poohýbané podlahy, červotočivé obloženie stien a vyčervenané čalunenie vo vnútri. To všetko vydávalo pochmúrne svedectvo o zašlej sláve. Ako plynuli veky, najskôr jedna, potom ďalšie zo štyroch veľkých veží prepadli skaze. Až nakoniec iba jediná veža poskytovala útočisko smutne preriedeným potomkom pred tým mocných vládcov panstva. Bolo to v jednej z rozsiahlých a ponurých komnát, onej zostávajúcej veže, kde som ja, Antoine, posledný potomok nešťastných a prekliatých Wilfov D.C. prvýkrát uzrel pred 90 rokmi svetlo sveta. V týchto múroch, medzi temnými a tienistými lesmi, v divokých stržiach a slojoch na zvách pahorku, tam som prežil prvé roky svojho pohnutého života. Nikdy som nespoznal svojich rodičov. Môj otec bol zabitý vo veku 32 rokov, mesiac pred môjim narodením, pádom kameňa, ktorý sa nejako uvoľnil z jednej rozpadajúcej sa predprsne zámku. Moja matka zomrela krátko po môjom narodení, takže starostlivosť o mňa a moju výchovu prípadli výhrane jedinému zvyšnému sluhovi, starému a spoľahlivému mužovi so značnou inteligenciou, ktorého meno, ako si spomínam, bolo Pieja. Bol som jediné dieťa a nedostatok kamarátstva, ktorý vyplýval z tejto skutočnosti, bol umocnený nezvyčajnou starostlivosťou, ktorú mi môj dlhoročný ochranca venoval. Vylúčil ma zo spoločnosti vidieckých detí, ktoré žili rozptýlene tu a tam, na pláňach obklopujúcich pahorok. Pierre vtedy hovoril, že toto obmedzenie je dané môjim šľachtickým pôvodom, ktorý ma nadraďuje styku s takou nízkou spoločnosťou. Teraz viem, že pravá príčina bola udržať na stosluchu plánnych povestí o hroznom prekliatí môjho rodu, o ktorých sa po večeroch zveličenie rozprávali jednoduchí nájomcovia, keď sa potichu zhovárali v žiare svojich krbov. Takto izolovaný a odkázaný sám na seba, som trávil hodiny svojho detstva. Bedlivo prehľadajúc sa robilo zväzky kníh, ktoré plnili knižnicu zámku plnú temných tieňov, alebo som sa potuloval bez dozoru a bez cieľa večným oparom strašidelného lesa na svahoch pahorku. Bol to pravdepodobne vplyv tohto prostredia, že moja myseľ bola čoskoro zatenená melanchóliou. Tieto štúdie a výskumy, ktoré spolupôsobili s temnotou a tajomnosťou prírody, silne priťahovali moju pozornosť. Pozoruhodne málo som sa dozvedel o svojom pôvode, ale aj to málo, ktoré som mohol získať, ma veľmi stiesňovalo. Možno, že spočiatku to bol iba preukázateľný odpor môjho starého pestúna hovoriť so mnou o mojich otcovských predkoch, ktorý vyvolával hrôzu, ktorú som vždy pocítil pri zmienke o našom rode. Keď som však odrástol detstvo, bol som schopný zložiť rozptýlené útržky rozhovorov, ktoré sa nedobrovoľne pošmykli jazyku, ktorý sa začínal zadrhávať s nastupujúcim vekom a ktoré,
Mali ste ak určité okolnosti, ktorú som vždy považoval za zvláštnu a ktorá sa teraz stala ponuro desivou. Okolnosť, na ktorú narážam, je skorý vek, v ktorom grófovia môjho rodu skončili svoj život. Zatiaľ, čo som to spočiatku považoval za prirodzený údel rodu s krátko žijúcimi mužmi, neskôr som dlho premýšľal o tých predčasných úmrtiach a začal ich spájať s blúznením starého muža, ktorý často hovoril o kliatbe, ktorá po staročia bránila držiteľom môjho rodu prekročiť 32. rok života. Pri mojich 21. narodeninách mi dal starý PR rodinný dokument, ktorý, ako hovoril, bol po generácii odvzdávaný z otca na syna a sprevádzal každého držiteľa. Jeho obsah bol veľmi poplašný a jeho prečítanie potvrdilo moje najhlbšie obavy. Vtedy moja viera na prirodzené bola silná a hlboká, inak by som odmietol s pohrdaním neuveriteľné príbehy odvíjajúce sa pred mojim zrakom. Dokument ma preniesol späť do dní 13. storočia, keď starý zámok, v ktorom som teraz sídlil, bola obávaná a nedobytná pevnosť. Pojednával o istom starom mužovi, ktorý kedysi prebýval na našom panstve. Osoba s nemalými schopnosťami, aj keď pôvodom len niečo vie ako dedinčan, menom Michel, ktorý bol označovaný priezviskom Mauve, teda zlý, vzhľadom na svoju zlovesnú povesť. Študoval neprimerane svojmu postaveniu v túžbe objaviť niečo ako kameň mudrcov alebo elixír večného života a bol považovaný za znalca tajomstva čiernej mágie a alchýmie. Michel Mauve mal jedného syna, Charlesa, mladíka rovnako úspešného v okultnom umení ako on sám, prečo bol nazývaný Le Sorcier, čiže čarodejník. Títo dvaja, ktorým sa vyhýbal každý poctivý človek, boli podozrievaní z početných hnusných praktík. O starom Michelovi sa hovorilo, že zaživa spálil svoju ženu ako obeť diablovi a nespočetné zmiznutia mnohých malých vidieckých detí boli pripočítané na vrub týmto dvom. Avšak temnou podstatou otca a syna prežraval spásny hud ľudskosti. Ten hriešny starý muž miloval svojho potomka s vášnivou silou a mladý prejavoval voči svojmu otcovi viac ako synovskú náklonnosť. Jednej noci vypukol v zámku na kopci najdivokejší zmetok, keď zmizol mladý Godfrey, syn grófa Henryho. Pátracia čata na čele so zúfalým otcom vtrhla do chalupy čarodejníkov a našla tam starého Michela Mauve nad veľkým kotlom s burlivou viacou vodou. Bez toho, aby si potvrdil svoje podozrenie, v neovládateľnom šialenstve zúrivosti a zúfalstva, gróf uchopil starého kúzelníka a skôr ako uvoľnil svoj vražedný stisk, jeho obeť už nežila. Medzitým rozradostený slúžiaci ohlásil nádeny mladého Godfreya v vzdialenej, nepoužívanej komnate rozsiahlej budovy, oznamujúc to príliš neskoro. Takže starý Michel bol zabitý zbytočne. Keď gróf a spoločníci opúšťali alchymistov skromný príbytok, objavila sa medzi stromami postava Charles Le Sorcier. Zrušené reptanie okolo stojacich slúžiliacich mu prezradilo, čo sa stalo, ale spočiatku sa zdal nerozknutý osudom svojho otca. Potom pomaly pristúpil k grófovi a vyslovil mu zlým, ale strašným dôrazom kliatbu, ktorá odvtedy prenasledovala rod C. Nech každý šľachtic tvojej vražednej rodiny v rovnakom čase s tvojím sa dočká poslednej hodiny. Predniesol a uskakujúc náhle späť do temného lesa, vybral zo svojho plášťa flaštičku bezfarbnej tekutiny a mrštil ju do tváre vraha svojho otca. Potom zmizol za atramentovú temnú noc v noci. Grof bez toho, aby čo on hlesol, zomrel a bol pochovaný na druhý deň, krátko po dosiahnutí 32 rokov od hodiny svojho narodenia. Po útočníkovi sa nenašla ani stopa. Hoci skupiny vidienčanov vytrvalo prečesávali susedné lesy a pasienky okolo pahorku. Čas a nedostatok pripomienok otupili spomienku na kliatbu v mysliach potomkov grófskej rodiny, takže keď Godfrey, nevinná príčina celej tragédie a teraz nositeľ titulu, bol počas lovu zabitý šípom vo veku 32 rokov, nikto nepomyslel na nič iné ako na smútok z jeho odchodu. Keď však po rokoch ďalší mladý gróf Robert bol nájdený mŕtvy v nedalekom poli, dedinčania si šepkali, že ich pána
Sosa prekročil svoje 33. narodeniny, prekvapila predčasná smrť. Louis, Robertov syn, sa utopil v hradnej priekope v tom istom osudnom veku. A tak zlovesná kronika pokračovala po stáročia. Henryovia, Robertovia, Antoanovia a Armandovci boli vytrhnutí zo šťastných a plodných životov, len málo mladší ako ich nešťastný predok v čase vraždy. O tom, že mi zostávalo najviac 11 rokov ďalšieho života, ma presvedčili slová, ktoré som prečítal. Môj život, ktorý predtým mal pre mňa len malú cenu, sa mi každým dňom stával drahším, ako som sa stále hlbšie ponáral do mystérií skrytého sveta čiernej mágie. Izolovaný ako som bol, moderná veda ma neovplyvnila a ja som sa dopotil ako v stredoveku rovnako ponorený, ako starý Michel a mladý Charles do získavania vedomostí o démonoch a alchýmii. Avšak akokoľvek som čítal, nejako som si nemohol vysvetliť strašnú kliatbu nad svojim rodom. Vo vzácnych rozumných okamihoch som zašiel tak ďaleko, že som sa snažil o prirodzené vysvetlenie, prisudzujúc skoré umrtie svojich predkov zlovesnému Charlesovi Lesoxie a jeho dedičom. Keď som po starostlivom pátraní zistil, že neboli známi žiadni alchymistovi potomkovia, vrátil som sa k okultnému štúdiu a ešte raz sa snažil nájsť kúzelnú formulu, ktorá by oslobodila môj rod od onoho strašného bremena. V jednej veci ale bolo moje rozhodnutie pevné. Nikdy sa neožením. A pretože by neexistovala žiadna iná vetva môjho rodu, mohla by mnou kletba skončiť. Keď som sa blížil k 30-ke, starý Pierre sa odobral na onen svet. Osamelý, pochoval som ho pod dlažbu nádvoria, po ktorej zaživa tak rád chodieval. A tak som tu zostal sám, aby som premýšľal o sebe, ako o jedinej ľudskej bytosti vo vnútri veľkej pevnosti a moja myseľ v úplnom osamení sa vzdala márneho protestu proti roziacej skaze, aby sa takmer zmierila s osudom, ktorý stretol mnoho mojich predkov. Väčšinu svojho času som teraz strávil prieskumom zrútených a opustených dvorán a veží starého zámku, ktorým som sa v mladosti zo strachu vyhýbal a o ktorých mi starý Pierre raz povedal, že tam po 400 ročia nevkročila ľudská noha. Zvláštne a hrozivé boli mnohé predmety, ktoré som tam našiel. Môj pohľad odhalil nábytok pokrytý prachom vekov a zničených hnilobou dlhoročnej vlhkosti. Nikdy predtým som nevidel takú spoť všade prítomných pavučín a ohromné netopiere, mávajúce kostnatými a zlovesnými krídlami v inom neobývanej temnote. Starostlivo som viedol záznamy o svojom veku, dokonca dni a hodiny, pretože každý pohyb kývadla masívnych hodín knižnici toľko vypovedal o mojom osudnom bytí. Nakoniec som sa priblížil dobe, ktorú som tak dlho dobovami očakával. Keďže väčšina mojich predkov zomrela krátko pred dosiahnutím veku, keď grof Henry skonal, vedel som v ústretí neznámej smrti, ktorá mohla nastať každým okamihom. Nevedel som, akým neobvyklým spôsobom na mňa kliatba dopadne. Bol som rozhodnutý nebyť zbabelou ani pasívnou obeťou. S novou energiou som sa pustil do prieskumu starého zámku s jeho zriedením. Za jednej z mojich najdlhších objavných výprav v opustenej časti zámku. Necelý týždeň pred osudovou hodinou, ktorá, ako som cítil, zrejme určovala na neskoršiu hranicu môjho bytia, na zemi, a za ktorú som už nemal najmenšiu nádej, že budem dýchať, došlo k vrcholnej udalosti môjho života. Strávil som väčšiu časť dopoludnia lezením po polozbúraných schodoch hore a dole v jednej z najrozpadnutejších starých veží. Ako dopoludne pokračovalo, zostúpil som do nižších podlaží, kde zrejme bolo stredoveké väzenie alebo nedávno vyhlbený sklad pušného prachu. Ako som pomaly prechádzal po chodbe krytej strednutým letkom, pri úpetí posledného schodiska dlažba bola veľmi vlhká a veľmi skoro som uvidel vo svetle svojej plápolajúcej pochodne, že mi holá mokrá stena bráni v ďalšej ceste. Obracajúc svoje kroky späť, uvidel som priamo vedľa svojich nôh malé padacie dvere s kruhom. Po chvíli sa mi podarilo známahov ich otvoriť, na čo sa objavil temný otvor, odkiaľ stúpal zhubný dym, v ktorom moja pochodem prskala, a v mihotavom svetle sa vynoril vrchol krídla kamenných schodov.
Ako náhle sa pochodeň, ktorú som vnoril do odpornej temnoty, rozhorela plne a pokojne, začal som zostupovať. Schodov bolo mnoho a viedli do úzkej chodby s kamennou dlažbou, ktorá zrejme musela byť hlboko pod zemou. Bola to dlhá chodba a končila masívnymi dubovými dverami, z ktorých kvapkala vlhkosť a ktoré urputne zdorovali môjim pokusom ich otvoriť. Po krátkom čase som sa vzdal úmyslu pokračovať týmto smerom a vrátil som sa kúsok späť ku schodom a tu som zažil najotrasnejší šok až k zošaleniu, ktorý je ľudská myseľ schopná uniesť. Bez varovania som počul, ako sa ťažké dvere za mnou v zazavených závesoch pomaly otvorili. Moje bezprostredné pocity sa nedali analyzovať. Stretnúť sa so zremoprítomnosťou človeka alebo ducha v mieste tak úplne popustenom, ako bol starý zámok, vyvolal v mojom mozgu neopísateľnú rôzu. Keď som sa konečne otočil čelom k miestu, odkiaľ zvuk prichádzal, oči mi skoro vypadli z jamiek pri pohľade na to, čo uvideli. V starobilých gotických dverách stála ľudská postava. Bol to človek s čiapkou, odetý v hodej stredovekej tunike tmavej farby, jeho dlhé vlasy a rozviatý fúz boli intenzívne čierne a neuveriteľne bujné. Jeho čelo, nezvyčajne vysoké, tváre prepadnuté a hlboko vráskavé. Jeho ruky dlhé a sukovité, podobné pazúrom, boli mŕtvolne biele ako mramor, aké som nikdy u človeka nevidel. Jeho postava, vychrtla ako kostra, bola podivne zohnutá a takmer stratená v širokých zahyboch jeho podivného oblečenia. Ale najpodivnejšie boli jeho oči, dvojice jamiek priepastnej černoty, temné výrazom pochopenia, ale neľudské a nebezpečné. Teraz boli uprané na mňa, prevrtávajúc ma nenávisťou a moju dušu pribíjajúc k miestu, kde som teraz stál. Konečne postava prehovorila drsným hlasom, ktorý mrazil svojou mdlou prázdnosťou a skrytou zlomyselnosťou. Reč, ktorou bol rozhovor videný, bol napodobený na latinčiny, ktorú užívali vzdelanci v stredoveku a mne bola známa dlhodobým štúdium diel starých alchemistov a démonologov. Prízrak hovoril o kliatbe, ktorá bola uvalená na môj rod, o mojom blížiacom sa konci. Obširne správal o zločine spáchanom mojim predkom na starom Michelovi Mauve a radoval sa z pomsty Charlesa Le Sorcier. Rozprával, ako mladý Charles, ktorý utiekol do noci, sa po rokoch vrátil, aby zabil šípom dediča titulu Godfrey, ako náhle sa ten priblížil k otcovmu veku v čase úkladnej vraždy, ako sa tajne vrátil na panstvo a nepoznaný sa usadil práve v tejto opustenej podzemnej komnate, ktoré dvele rámovali hrozného hovorcu. Ako sa zmocnil v poliach Roberta syna Godfreyovho, prinútil ho prehltnúť jed a nechal ho zomrieť vo veku 32 rokov, zanechávajúc tým odpudzujúcu predzvesť pomstichtivej kliatby. Náhle som pochopil rozriešenie najväčšieho tajomstva, ako bola vykonávaná kliatba od doby, keď Charles de Saussure už musel byť prirodzene mŕtvy, pretože ten muž povedal o hlbokých alchemistických štúdiách oboch kúzelníkov, otca a syna, najmä čo sa týka výskumov Charlesa Le Sorcier, zameraných na elixír, ktorý mu poskytnúť večný život a mladosť. Na okamih sa zdalo, že zaujatie zbavilo jeho strašné oči temné zlovolnosti, ktorá na spočiatku tak desila, ale náhle sa vrátil diabolský a upraný pohľad a so šokujúcim zvukom, podobným syčeniu hada, zdvihol votrelec sklenenú flaštičku so zrejmým úmyslom ukončiť môj život, ako ukončil Charles Le Sorcier život môjho predka pred 600 rokov. Vyburcovaný pudom seba záchovy, prelomil som kúzlo, ktoré ma doteraz pútalo do nehybnosti a mrštil som hasnúcu pochodeň na bytosť, ktorá ohrozovala môj život. Počul som tresk flaštičky na kameňoch chodby, zatiaľ čo sa odiel votrelcov znietil a osvetľoval desivú scénu s prízračnou jasnosťou. Vresko zdesenej a bezmocnej zášti úkladného vraha bol príliš pre moje už otrasené nervy a ja som spadol v mdlobách na kľskú zem. Keď sa mi konečne vrátilo vedomie, všade bola desivá tma a moja mysl pri spomienke na to, čo sa stalo, sa desila myšlienky ešte niečo vnímať. Však zvedavosť prevládla. Kto bol tento muž zla? Pýtal som sa sám seba. A ako sa dostal do zámockých múrov? Prečo sa snažil pomstiť smrť Michela Mauve a ako prechádzala kliatba všetkými dlhými staročiami odčias Charlesa Le Sorcier. Mnohoročný strach zo mňa spadol, lebo som poznal,
že ten, ktorého som premohol, bol pôvodcom všetkého nebezpečenstva kliatby a teraz, keď som sa oslobodil, horol som túžbou dozvedieť sa viac o skazonosnej záležitosti, ktorá prenasledovala môj rod po stáročia a urobila z mojej mladosti nepretržitú nočnú moru. Rozhodnutý pokračovať v prieskume, siahol som do vrecka pre kremeň a ocieľku a rozsvietil pochode, ktorú som mal pri sebe. Najskôr sa vo svetle objavila pokrútená a zčernalá postava tajomného votrelca. Desivé oči boli teraz zatvorené. S odporom som sa odvrátil a vstúpil do komnaty za gotickými dverami. Našiel som tu niečo, čo sa veľmi podobalo laboratóriu alchymistu. V jednom kúte bola ohromná hromada lesknúceho sa žltého kovu, ktorý sa vo svetle pochodne nádherne teblietal. Mohlo to byť zlato, ale nezdržiaval som sa zisťovaný príliš zrušený tým, čo som podnikal. V vzdialenejšom konci miestnosti bol otvor vedúci do jednej z početných divokých strží v temnom lese na svahu pahorku. Plný úžasu som sa vracal, lebo teraz som poznal, ako sa ten muž dostal do zámku. Mal som v úmysle prejsť okolo pozostatkov otrelca s odvrátenou tvárou. Ale keď som sa priblížil k telu, zdalo sa mi, že som začul tlmený zvuk, ako by život z neho ešte úplne nevyprchal. Zdesený som sa otočil, aby som sa pozrel na zuhlnatenú a skrčenú postavu na zemi. Potom sa náhle tie strašné oči, temnejšie než spálená tvár, do ktorej boli zase zasedené, široko otvorili s výrazom, ktorý nie som schopný opísať. Rozpukané pery sa snažili slovovať slova, ktorým som dobre nerozumel. Raz som pochytil meno Charles Saussure a tiež som mal dojem, že z jeho zovretých úst vychádzali slová roky a kliatba. Stále som sa nemohol dobrať významu jeho nesúvislej reči. Keď moje nepochopenie významu jeho slov bolo zrejme, ešte raz zlovolne splanuli jeho smolne čierne oči a ja som sa otriasol, keď som pozoroval svojho už bezmocného odporcu. Náhle ten úbožiak, podnietený posledným výbuchom sily, zvihol svoju biednu hlavu z vlhkej a prepadnutej dlažby. Keď som sa zastavil, paralizovaný strachom, našiel svoj hlas a umierajúcim dýchom vykríkol tie slová, ktoré ma odvtedy vždy desili dňom i nocou. Hlupák! Zakričal. Nemôžeš uhádnuť moje tajomstvo? Nemáš dosť rozumu, aby si spoznal vôľu, ktorá po šestoročí naplňala tú strašnú kliatbu nad tvojim rodom? Hovorím ti, som to ja. Ja! To ja žil som 600 rokov svojej pomste, lebo ja som Charles Saussure.